večer. Sú tu obrazy, je to autorka Lúka Časnochová, takže si myslím, že môžeme začať. Nevítame vás tak, že chlebom a solou, ale privítame vás muzikou. Anka Palacos. Netreba nikomu navolať, ako to býva na vedný sažom, cudzými výrazmi a hľadaním sebareflexie a pretavovaním a podobné veci a hľadaním pažením spodvedomia a tak, ako sa to robí. Raz a pýta som prišiel jeden mladý maliar na Ríži a chcel sa s tým rozprávať. Spýta som sa opýtal, že čo on chce. A mladý maliar povedal, že chce malovať tak, ako nemaluje nikto. Picasso sa usmiel a hovorí mu, že tak tu vám držím palce, práve o toto sa snaží asi 20 000 maliarov v Paríži. S týmto Lúka Časnochová nemá problém, lebo maluje z duše, zo srdca, s citom tak, ako ju to teší, ale aj keď mi povedala, že je najlepším dielom, pozdravujem Milan Časnochová, že je najlepším dielom, je doteraz syn Mária. Spevne vyváče živo svieže. A to by bolo tak všetko. Ešte by som podrosil Mareka s Natáliou, keby prišli. Poďte sem. Aby sme my sa definitívne otvorili. Toto by som povedal. Čo sa postav? Sem Marek. Lúbka dostane nožnica, prestrihne výstavu a potom vítajte v krajine zázraku Lúbku Časnochovú. Je to pre mňa veľmi milé, koľko ste sa tu zišli, úplne začínať zima. A chcem vám povedať, že
veľmi vážim, že mám aj vo vás všetkých podporu, pretože tie spätné väzby, ktoré mi dávate, tak nejakým spôsobom tak trošku akýsi, že nakopávajú. Ale nerobím to len kvôli tomu, robím to hlavne kvôli sebe. Ale ďakujem všetkým ešte raz za podporu, za to, že ste tu, že ste si našli čas, že ste prišli. Ďakujem veľmi. Lebo jeho čas je vzácný. No, určite vzácný Lúka, aby som tam trošku dovolil si ma zázor, že mu opravil. Ono podľa mňa je to tak. Všetci sa tešia s tvojim obrazom, ty sa tešíš, že sa tešia s tvojim obrazom, my sa tešia, že ja sa tešia. A čiže, aby som na záver aj poďakovala Aničke, ale aj všetkým ostatným, ktorí ste Môžem ti, Laci? Nevedia som Laci. Proste to sú skvelí ľudia, skvelí muzikanti, nepotrebujú žiadnu techniku, nič, úplne tu zaplnili ten priestor nádherne. Ale sme si zobrali. A zobrali sme, ja aj nejakú si myslím, že možno ani netreba, lebo presvedčili nás tým svojim umením, čo to tiež teda ocenuje, lebo však aj muzikant. A neviem ešte komu poďakovať tým... Milanovi rada. A Milan mi veľmi pomáhal, bez neho by som to úplne vôbec nezvládala, lebo sme tu dva dní všetko naskladovali na kvapka s Marek Konteo. No, ja by som povedala, že dobre, že teda... Áno, že Ivetka Raňáková, moja dobrá kamarátka, napiekla tieto úžasné pagáče a vinické koláčiky, ktoré sú úplne voňaliny v aute, takže my sliny tiekli aj k tomu Pavlovomu stolu. Takže potom k svadobnému stolu. Takže určite sa ponúknite, lebo sú fantastické, je tu vínko, minerálna voda, tá je asi z Teska, tá bude tiež dobrá. A vôbec. No, a poďme na to.